blatičko je. No. Au. Fú. Čaute, zdravím vás Bike Day pri ďalšom videu z lesa, z bajku. Hneď takto na začiatok by som sa vás chcel spýtať o nejaký feedback, o niečo, čo by ste chceli odo mňa vidieť, čo by vás zaujímalo ako divákov, však hlavne pre vás to robím. Čiže toto by som hlavne od vás chcel vedieť, takto na začiatok, kým ste tu, aby ste mi napísali teraz do komentára, čo mám také ďalšie natočiť. Môže to byť napríklad recenzia bajku, alebo test do jazdu e-bajku, tohto lightweight, čo mám. Hoci čo mi napíšte do komentáru, ja sa to skúsim pre vás pripraviť, aby to hlavne vás bavilo, dobre? Takže presúvame sa na prvý trail tohto videa. Prvý trail za dnešok je Zlatoklopka. Taký rozjazdivací pre mňa troška. Vlastne od posledného videa, že vo februári som naposledy jazdil. Čiže vôbec neviem, akom sú stave traily. Čiže musím sa troška do toho dostať. Ale nemyslím si, že to bude dačo strašné. O, blatičko je. Za tie 2 mesiace tých koreňov pár vyrastlo, no. By som ani nepovedal, že tak sa to dá za 2 mesiace vyjazdiť. Opa. Som ani nevedel, že je nový skok, teda že je upravený. Všade je také mazľavé blato na poli vyschnuté, čo vlastne to najhoršie blato podľa mňa. No presne o tom hovorím. Fú, pekne. Tu má takisto. Výborne. Každopádne je super, že sa to urobilo takto, lebo ja som sa ničí tá klopenka. Chválim. Celé to tak zvláštne drží, je to celé mokré. Veľmi nemám na také podmienky. A na druhú stranu tu celkom preverí balans. Dobre. Ustal som to. Au, moje pedále. Dobre, no. Fú. To ma vyslovene vynieslo preč do toho kraju napravo. Fúha. Tak to som nečakal. Musím sa do toho dostať, no. 2 mesiace robí svoje. Tak ten trail bol horší, než som čakal. Tak, náš záverečný trail pre dnešok. Pre toto video Ilegálik. Počul som, že sú to nejaké zmeny a hneď ich vidno. Sú tu nové klopky. Čiže už sa dá aj fajne oprieť, než sú vyhádzané šutre. Robíme nový gap. OK, ten bol viac v pohode, než som si myslel. Predsa len je úplne kratučky. Toto tu na zostáva po starom. Au. To bol tvrdší dopad. Tu je pre mňa nový skok, ten neviem, aký je ďaleko. OK. Toto je
pekne rozdelené už. No už aj schody sa tvoria. Brutál. Tu je veľa voľných kameňov, nová klopka. Ďalšia nová klopka. Roletí kamene. Ďalšia pekná veľká klopka, do ktorej sa dá otvieť. Tieto zem ale ostávajú po starom. Tento skok viem, že je väčší. Zvyšovali jeho výšku, sa mi zdá. Ale stále je v pohode. Zoroliet. Pekne nás to na ruky bolí. Toto tu na neskačem veľmi. Rozdielovať v trate. Malý debík. Ja si to tu na takto skrátim na drop. Mám ho radšej